Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska by som vám chcel vysvetliť, ako precvičiť doma s jednorúčkami biceps. Čiže dávam nejaké tipy na 3 cviky, ktoré môžete kľudne použiť doma s jednorúčkami. Povieme si, že aký objem práce by mal byť za ten týždeň. Takže ja odporúčam 6 sérií, ale každý si to musí vyskúšať, ako to budeš regenerovať. 6 sérií, čiže 3 cviky po 2 pracovné série. Čo to znamená pracovná séria? Pracovná séria znamená to, že proste ideš nejaké opakovanie, príklad urobíš 10. a už 11. by si neurobil, lebo už máš tak proste napumpované ruky, že už proste by si ani nemá silu na to urobiť ten 11. Toto je pracovná séria. Rozcvičovacia séria je to, keď urobíš dajme tomu 10 a ešte by si urobil 5 opakovaní, ale už prestaneš robiť. Toto je rozcvičovacia. Takže pred každým tým cvikom odporúčam 2 rozcvičovacie série a potom ideš 2 pracovné do zlyhania. U jedného cviku 2 pracovné, u druhého cviku 2 pracovné do zlyhania, u tretieho cviku 2 pracovné. Čiže to je 6 pracovných sérií za celý ten týždeň. Hej? Môžeš to urobiť v jednom tréningu, ale môžeš si to aj rozdeliť, že urobíš každého cviku len jednu pracovnú sériu, dajme tomu v pondelok, a vo štvrtok alebo v piatok si urobíš ďalšie 3 série pracovné. A takto ti vyjde súčet za ten týždeň 6 pracovných sérií. Je to len na tebe. Ako máš rozdelený tréning a tak ďalej. Takže určite to vyskúšaj, napíš mi do komentu, keď ma ešte nesleduješ na Instagrame Fitnessmania, šupni mi follow a YouTube Jaroslav Samko. Trojmesačná spolupráca so mňou, píš na Instagram Fitnessmania, rád ti pomôžem zmeniť tvoju postavu k lepšiemu. A určite napíš do komentu, ako sa ti páčil ten tréning. Pekný deň a makáme ľudia.